Nazdar, nazdar! Vítam vás v Škótsku opätovne. Ďakujem, že ste si pustili toto video. Ide o West Highland Way, 150 km dlhom treku po vlastných. Dneska to bude o fantastických výhľadoch a hlavne, keďže som trepal do kamery občas 2x3, tak verím, že sa aj fantasticky zabavíte. V poslednej časti sme prešli jazero Loch Lomond, našiel som tam výborné pivko a počasie bolo extrémne premenlivé, čo ma teda čaká aj teraz. Vyspal som sa v takomto nádhernom bunghouse so 4 ďalšími účastníkmi treku a veľmi svieža skúsenosť. No a zakempil som to pred hostelom, kde som si rozložil stan a zaplatil som aspoň za sprchu takých primeraných 5 libier, čo bolo pre mňa veľmi veľké víťazstvo. No a teraz začíname na prahu 4. dňa hneď ráno. Nie, že by som sa ponáhľal dvakrát, ale nepodarilo sa mi vyraziť presne na čas. A tu sa ma rozhodli celkom zdržať týmto čuračíkom, prúdom, to čo je. Som to napúšťal asi 10 minút práve. Želám vám krásne dobré ránko dneska. Ja už som robil asi tak 12 km do cieľovej destinácie, nie na dnes, ale na prvú prestávku by to malo byť 15. A čo si urobil ty pre slovenský hip-hop? Si zábil. Pointa je tá, že dneska ráno sa moc natáčať nedalo, pretože asi do 12. proste pršalo a také ako keby tie veci, čo ti nikto nepovie, že do mokrej trávy proste nemôžeš dať ten ruksak. Treba potom dať raincover a takéto veci. To sú tie, povedzme, sprievodné veci popri tom. Takže musel som sa ráno pasovať aj s týmto a to dosť. No a v podstate dneska je na pláne, už sme za polovicou, čo je dosť veľký úspech. A myslím si, že v meste Tindrum to bude tak 95 km, čo je za mnou, čo je fakt mega úspech a moc sa tomu teším. No a tam sa doplňa nejaké zásoby, ale čo je trošičku problém, tak to je to, že v piatok, nie, z piatka na sobotu a hlavne sobota má byť extrémne daždivá, takže to znamená, že v jeden deň buď si to rozdelím, alebo budem musieť v jeden deň robiť 30 km a toto najhoršou pasážou. Takže buď zakempím niekde na vrchole a rozdelím si nejakých 5 km navyše medzi 2 dní, alebo ešte neviem, ako to spravím, ale musím tú búrku nestihnúť, lebo tá búrka je v poslednej časti, ktorá je najviac nehostinného prostredia. Nič tam není, žiadny coffee shop, žiadne bary, proste nedá sa nikde schovať, je to dolina, kde fúka a prší. A to v sobotu zastihnúť nechceš a pokiaľ to v sobotu ma zastihne, tak je dosť možné, že to nebude môcť prejsť a budem musieť čakať niekde v kempe. Takže to treba nejakým spôsobom prebušiť. Ja natočím niečo v Tindrum zase dneska. Tú zrkadlovku sa nedá ťahať za každým, pretože fakt mám dosť ťažký batoh a je to zbalené vždycky niekde na vrchu síce, ale keď ho zhodím, tak proste potrebujem chvíľu aj pauzy a nepotrebujem odtiaľ ťahať veci. Reč je o tomto batohu, ktorý zas spadol do mláky. Nevadí, ideme ďalej. Po vydatných dažďoch, ktoré som spomenul, ma čakali ďalšie sprievodné javy, ako napríklad táto mláka, ktorá vyzerá úplne bežne, ale není, pretože sa pod ňou nachádza nový svet. Niekedy sa mi tam zaborila noha fakt hlboko a ťahali ma von len paličky, keďže som tam bol totálne až pod členok. Kos, nesrandovali s tými škótskymi prepadávajúcimi sa mlákami. Sorry, ešte ráno som do tohto vstúpil a ono sa to kompletne preborilo so mnou. Obdivuhodne, no ľavá topánka to zvládla menej, práva to zvládla brilantne, mám taký pocit. Chvála Bohu, lebo fakt suché topánky potrebujem. Vysúšače vložiek boli asi dobrý nápad, ale po včerajších dažďoch sa to tu bude asi prepadávať o hodne viac, treba si dávať bacha dnes, kokos. Samozrejme, tieto problémy sa prejavili najviac v lese, keďže tam sa zadržiava voda najviac, ale cestou už do mesta Tindrum sa spájala moja cesta aj s cestou pre bežné auta a kolajskom a teda nachádzala sa tam takáto štrkovo-makadamová cesta ako kedy, ale aspoň spôsobovala teda, že sa človek neprepadne do druhej dimenzie. No a Tindrum je samo o sebe mesto, ktoré sa nachádza už za polovicou tohto celého treku. Bolo to myslím, že nejakých 95 kilometroch, takže po takýchto výhľadoch do diaľky a divokej prírode sa dostávam po dlhom čase k nejakej civilizácii zase, čo spôsobilo trošku euforický stav a povedal som si zároveň, že si aj zaslúžim nejakú tú odmenu po zase dlhšom šlapaní. Je to doma. Asi je to opačne, ale je to Tindrum. Za polkou.
No a toto je mestečko Tindrum, alebo dedinka, no záleží na pohľade na vec. Neviem ani koľko to má popravde obyvateľov, ale West Highland Way tadiaľ to prechádza. Ja som tu plánoval prespať, ale teraz som tu na obed nakoniec. A samozrejme, využil som to aj na nejakú tú kávičku. A ježišmaria, na toto som zabudol. Tiež si všade musím dať tú najväčšiu blbosť. Doplnil som každopádne nejaké tie zásoby, áno, strúhadlo to bola podstatná vec na mojej ceste a pokračujem prekročiť alebo vydávam sa na 100 km, takže za polovicu naozaj a cesta je stále rovinatá, opäť to pripomínam, lebo sa to čo chvíľa zmení. Práve sme opustili Tindrum, mesto, kde som doplnil nejaké snacky. No prekročili sme pravdepodobne nejaký 100 km, skontrolujem to a to znamená, že keď dneska skončíme na nejakom 105. alebo 110., tak je to nejakých 40 km za 2 dní. Alebo 45, tak nejak. Ako bude to trošičku výzva. Stále je to nádherné. Stále to stojí za to. Stále vám budem ukazovať tieto zábery. Ste pecka. Už som hovoril, aká bola dneska dobrá predpoveď. Nemalo pršať vôbec. Celý deň. Rovnako ako nevčerajšiu noc vlastne. A teraz v podstate neprší, toto je v pohode. Vyrovnaná teplota, len sa to mení kokos z minúty na minútu. Už vlastne to končí, tak takto vyzerá bez dažďa, jo? V Škótsku. To je tu normál. Daždivo, miestami fašierky, medzi tým hmlisto a zase slnko. To je taká klasika už tunak. Každopádne, tu na tomto moste mi tak nízko nad hlavou preletelo jedno vojenské lietadlo, že som ani nestihol vyvinúť správny tlak na foťák, aby to celé nahral, ale vyvinul som za to veľmi efektívne tlaky v abdominálnej oblasti, čo malo prakticky okamžitý následok výmenu mojich nohavíc. Super. Teraz to chce pauzu na jedlo. Pravdepodobne dneska určite budem pokračovať. Otázka koľko? Otázka, či to bude 5 km, alebo 7, alebo viac? Neviem. Máme len 14 dáčo, 15 možno je, takže máme ešte dosť času na nejaký ten trip. No a malá rekapitulácia, čo sa vlastne udialo za posledné 2 dní od opustenia jazera Loch Lomond. V prvom rade som zišiel z West Highland Way kúsok do mesta, kde som strávil noc v stáne pri hosteli a potom som sa zastavil v meste Tindrum na malú prestávku a smerom do Bridge of Orchy, kde sa nachádzame v podstate teraz, cez kopec, kde začínajú prvé stúpania. Plánujem niekde tu zakempiť v okolí, keďže na mapách CZ tam bolo veľmi veľa kempov, ale zatiaľ v Bridge of Orchy som si dal parádne sendviče a odporúčali sa tu všetci zastaviť. Jo, a čaj v Škótsku samozrejme naberá úplne iný rozmer a význam, dostanete k tomu komplet servis. No a tu ako vidíme začínajú sa prvé kopce, otvárajú sa prvé výhľady, ktoré ma našťastie ale nečakajú ešte v tento deň. Jo, a tento parchant si tu stále bezstarostne krúži. Počkam si ho dole, nech mi vyperie nohavice láskavo. Už sa to tu schyluje k večeru. V podstate nejakých 5 hodín, niečo po 5 a všetci už snoria po spotoch spacích. A tí najstatočnejší idú ďalej. Ja idem hľadať ešte trošku inám, takže držte mi palce, nech nájdem niečo v závetri a pod stromami možno, nech ma ráno nevyklepe tá zima. Lebo je to tu dosť ohubú už v týchto horách. Neviem koľko je stupňov teraz, ale už teraz je tu chladno. Ku koncu sme sa všetci tak nejak skupinkovali, keďže sme mierili na rovnaké spacie spoty, až na to, že tie boli pri vode a tak som tam úplne zakempiť nechcel kvôli midges a chcel som zároveň robiť 2-3 km navyše, lebo viac dnes, menej zajtra. No, s tými midges to tak úplne nevyšlo. Nakoniec som sa usalašil na takomto nádhernom miestečku s influencerským výhľadíkom, aj som sa o neho s niekým podelil. No a ráno som mal to klasické, že do čoho som vstal, aspoň vidíte, ako ťažko sa to hľadá na tom Instagrame, hej? A keďže som tu bol vlastne aj dostatočne skoro za denného svetla, tak som si potočil tú nádhernú zrúcaninku, ktorú som mal za stanom. No ale dôvod skutočný, prečo som tu bol tak skoro, bolo to, že som potreboval väčší rest, keďže na druhý deň ma čakala najťažšia pasáž do mesta Kinloch Leven. A to horský priechod s výškou 550 metrov nadmorskej výšky, čo sa teraz nezdá ako veľa, ale po 5 dňoch šlapania s tým ťažkým batohom to bolo horšie, ako keď si Mojžiš išiel nahoru po tie hlinené tabuľky. OK.
Pozeral som, či potom to zaspím. Dneska to bolo nejakých zhruba 26 km, necelých 27. Zajtra to je s určitosťou 27,5, ale do väčšieho stúpania. A treba to prebiť, pretože potom nás čaká veľmi búrlivý piatok. Popravde sa mi už zlievajú dni, takže proste pozajtra to bude zle, pozajtra bude veľká búrka. A nemôžem byť v tej spomínanej už doline, takže všetci majú ten istý plán dať to do predposledného mesta a pozajtra to pušnúť posledných 24 km veľmi rýchlo, aby čo najmenej každý zmokol. Ja som robil dneska vynikajúci nápad a bukol som si 2 hostely na 2 nadchádzajúce dni, odtedy čo dorazím do Fort Williams. Takže je to fakt vynikajúca tyčinka. No každopádne, týmto som to chcel nech zakončiť. Snad túto noc nezmrznem, lebo bude trošku chladnejšia, ale malo by byť bez dažďa. Tak ozvem sa najbližšie 2 dní a zatiaľ sa majte. Čauko. Na čo sa môžete tešiť na budúce? Nečakal som, že niekedy uvidím tento vlog z Harryho Pottera naživo. No a už to nebude len závod s časom, ale aj závod s vlastným telom. Občas sa na ceste dejú nepredvídateľné okolnosti a zranenia prichádzajú. Do Fort Williams sa každopádne dostanem, či po vlastných alebo tou horšou cestou autobusom, to uvidíme na budúce. Video je tu o týždeň, daj sem určite odber, nech ti neujde.